Tak ahojte, v tomto projekte ďalej účinkujú dvaja významní ľudia, koňovodiči, po mojej strane ľavej strane Peter König a po mojej pravej strane Albin Medus, obaja herci, skvelí herci z divadelného súboru Hviezdoslav pri Mestskom kultúrnom centre Spišská Nová Ves. No ale vidieť ich na doskách veľkého nášho divadla, vlastne aj vo filmoch, aj všade možne, kde chcete, si ťuknete na Google, na YouTube, hoci kde a vyskočia vlastne títo ľudia obrazovky. Neotvárajte chladničku, lebo aj odtiaľ vyskočíme. Dobre. Všade vyskakujú, jednoducho nedajú sa zatlačiť do úzadia, keďže sú takí, že poprední v popredí, tak sme do popredia ku koňovi sme ich tam dali, alebo toho koníka pekne ťahajú do popredia medzi ostatných ľudí a to je skvelé. Samozrejme, že my tu vystupujeme ako koňovodiči. Ale v prvom rade sme... To mi tak napadá, prepáč, že to je že koňovodič, ale že keď je polovodič, tak teraz jeden polovodič, druhý polovodič. No však preto sme dvaja. Je celý vodič. Ináč ja mám aprobáciu na koňovodenie, pretože som absolvoval Vysokú školu poľnohospodárskú, chcem zdôrazniť. Čo si? Áno, odbor zootechniky. Čiže ja mám plné právo toho koňovodiča robiť v tomto tvojom projekte. Dobre, ale ten kôň, tam sme vraveli, že on v zadnej časti mu chýba pohlavie. Že tam je iba háčik, očko, na ktoré sa zavesí pohlavie podľa potreby. Áno. No a ty môžeš viesť aj kobylu, či len koňa? Ale to nebude mi problém robiť, pretože ja rozoznám jedno pohlavie i druhé pohlavie. Vzhľadom na to, že som študovaný v tejto oblasti. Že obidve pohlavia ako v pohode rozoznáš. Jasné. To znamená, že máš nielen koňológiu, ale aj konicológiu. Áno. Konica. No a čo s tým koňom ďalej? Konica, to je také... To je také, jak sú tie prístroje konica, nie? Konika, to je také niečo, existuje nejaké tie prístroje také. No tak presne takou optikou nejakou, tou konicou. Práve tak, ako sme začali, vlastne by sme mali aj pokračovať. To znamená, že my sme nie len koňológovia, ale aj v prvom rade teda klauni, pouliční herci, zabávači, čo ešte, upútavači ste. Gazdovia. Čiže toho koňa nie proste iba len vodíme, aby sme ho vodili, ale aby sme s tým koňom aj niečo podnikali. No keďže kôň nemá klasický nos, jak majú klauni, ale nemá klasický nos, ako majú ľudia, alebo ja mám taký väčší nos, tak nedá sa povedať, že vedieš toho koňa za nos a ľudí vodíš za nos. Keďže nos chýba, tak môžeš viesť koňa za čo? Za úzdu. Za úzdu. Koň sa vedie za úzdu. Zaúzdený kôň. Keď nie je zaúzdený, tak ho môže viesť jedine jazdec, ktorý na ňom sedí a nohami pravou alebo nohou, ktorú má obodrenú ostrohami, tak ho potom vedie. No ale vzhľadom na to, že toho koňa nebudeme mať osedlaného, nebudeme viesť, no tak ho budeme viesť za nejakú tú úzdu. Uzdičku. Za úzdičku. No pokračujeme, čo ďalej s tým koňom? No dobré, máme koňa, sme koňovodiči a teraz sa rozhliadame okolo seba, čo s ním? No lebo keď ste takí vy poprední, tak samozrejme idete do popredia a všetci ľudia vás vidia, pretože ten kôň, on je slušne oblečený, tak ako vy, on má gače jahodové. On je oblečený, ten kôň? On má jahodové gače, proste má také kraťasky tu s jahodkami, kraťasky s jahodkami, má veľké oči, no lebo vlastne význam, ja som ho takto vytvoril, že ten koník sa usmieva
je mu fajn, je taký radostný, prináša radosť. Jazdí na tej doske, na takom skejte, to je obrovská doska, to má 2 metre a 70 cm na šírku. Na tom je tráva, znamená to, že to prirodzené prostredie, v ktorom sa pohybuje, tak kus toho prostredia, kus tej zeme zatrávnenej si nesie na tej doske so 6 kolieskami. Škoda, že na tej tráve nie sú nejaké reálne jahody, ktoré by mohol ten kôň aj spásať. No tak možno narastú raz. Možno tam raz narastú, ale to môžeš hovoriť ľuďom, keď si ich budeš stretávať, že čo tam všetko môže rásť na tej tráve. Podstatné je, že on jazdí na tráve. Nie na tráve, vďaka tráve, nie vďaka tráve, na trávnatom skejte. Preto má okuliare, preto má obrovské okuliare, aby mu tam nepadali muchy do tých očí. Takže tá tráva, to je nie na spásanie, ale to je umelá tráva? Nie umelá, je digitálna. Nie digitálna blbosť. To je taká, vlastne to je tráva. Áno. To je tráva, nebudeme hovoriť jaká, lebo ty, keď povieš niekomu, že je to umelá tráva, tak tí ľudia akože, aha, dobre, a tak si presvedčte, jaká je to tráva. Poďte si tam si sadnúť, poďte si tam trošku pováľať, poďte si tam pohovieť v tej tráve. Podúbkať nožkou, že čo to tam je za tráva. No práve by som po tráve by sa nemalo chodiť. Ešte jedna taká drobnosť. Tráva je v modernom slova zmysle veľmi dvojzmyselná. Tak by to malo byť akože zelená tráva, nie nejaká iná tráva. Tráva zelená, tá obsahuje zelené farby vo chlorofil. Áno. Teda chlorotráva by som to nazval. No ale tu začala byť nejaká debata o jahode. No ja neviem, ako sa dostala tá jahoda na toho koňa. A prečo jahoda na koňa? Toto by sme si mali objasniť. To je veľmi jednoduché, lebo sa volá Jano Jahoda. A ten kôň sa volá Jahoda? To môj telefon. Prepáč, volá Hollywood, hej? Hollywood. Toto býva u tých áno, počúvam. Hercov. Nemôžu ma poistiť na rok, lebo som už starý. Ale vážne. No, mali by sme prejsť... To by bolo ako v ich prípade, že na doživotie. Mali by sme prejsť k zmysluplnej debate, ktorá by viedla počkajte, k tomu... Ešte jedna vec, Peťko. My už teraz hovoríme nie o tom, že čo bude, ale čo bolo. Čo bolo? No však práve o to sa jedná, aby to bolo také tliachanie o ničom, ale by som povedal, tliachanie o koňovi, o tej akcii. No chlapi, perfektné bolo to, jak sme si na začiatok povedali, že budeme mať 3 výstupy. To bolo úžasné. 3 vstupy teda. 3 vstupy. Áno. 3 vstupy, to bolo úžasné. Prvý, druhý, tretí. Prvý blok pre tie deti. Áno. Vstup. Druhý blok ako hospodári, nejakí gazdovia. A tretí vstup kravatoví muži, ktorí zakladajú politickú stranu. A to bolo výborné. To bolo proste výborné. Takže najviac asi bolo super, že tie deti boli z toho nadšené, lebo tí klaunisti boli perfektní. Tak ono to vždy je tak, že tie deti sú najvďačnejšie publikum, lebo jednak sú najkreatívnejšie, že sami si proste vymýšľajú kdečo okolo toho. Napríklad tam bola jedna taká šokujúca pre mňa. Bola situácia, keď sme teda posadili dievčatko na toho koňa a som sa pýtal, či sedela niekedy na koni a jej mamka povedala, ale ona jazdí na koni. A navyše robí takú tú krasojazdkyňu. Že robí aj také nejaké figury
priamo na tom koni. A ona hravo tú figurku proste predviedla. To bolo pre mňa také šokujúce, že na chrbte konia si dovolila urobiť nejakú naozaj takú baletnú kreáciu. A to bolo nádherné. Teraz si predstav, že ona je krasojazdkyňa a ty si šašokoňovodič, polovodič. Hej? Druhý polovodič rozpráva básničky, deti rozprávajú básničky, za to dostanú odmenu. Áno, určite. Si pohľadiť koníka, alebo dostanú cuklík. No aj keď som vyzýval, zistil som, že tie detičky, s ktorými sme komunikovali, tak veľa tých básničiek nevedeli. Čiže museli sme sami ich naučiť. Skúšať učiť básničky o Jahode. Boli zaskočené, keď sme začali s nimi o básničkách hovoriť. Čiže tam skrátka je chyba v školských osnovách, že chýbajú básničky o jahodách. Neviem o iných plodinách, či existujú v školských osnovách, napríklad o kaleráboch, alebo o redkovkách, alebo čo ja viem, o melóne, ale o jahodách nie sú zrejme básničky mimo tých, ktoré ovládame my, koňovodiči. Čo ja viem, lebo tie deti sú také, že oni jahody majú radi. To znamená, že na čo by tam bola nejaká propagácia jahod? Ja si myslím, že možno, že viac je tá propagácia toho, čo nechceme jesť zeleninu. No tak asi o tom bude tých básniček viacej. Možno. No a tak možno, ale teraz keď máme ten jahodový festival, tak keď prídeš s nejakým kalerábom, tak to je riadna konina. Potom. No áno, a to sedí práve. Koňový kaleráb ako konina to pasuje. Hej, taký konský vtip. Áno. Hej, negácia jahody. Negácia jahody. No ale tak ste boli populárni, to som ja videl. Že ste boli veľmi populárni, veľmi žiadaní. Dokonca boli také, že koník stál na mieste, veľmi sa nehýbal, hoci mal kolieska, lebo ste boli zavalení divákmi. Tam boli decká, čo chceli ísť na koníka, potom si sa rozprával tam s nejakými ďalšími deťmi a ďalší čakali v rade. To bolo veľmi dobré, to sa mi páčilo. Viete to, pane, to bude asi v tom, že nie, že sú deti pasívnymi prijímateľmi proste nejakého takého pouličného umenia, ale že sa zapájajú. A toto je vlastne, myslím, že ten hlavný cieľ našej aktivity. Áno. Myslím, že toto je na tomto najkrajšie, že to, a navyše, že nie sú, jak by som povedal, nie len, že nie sú pasívni ako diváci, ale že sa aktívne zapájajú a tým, že vlastne títo koňovodiči, akože sme, my prichádzame za tým divákom vlastne tak, aby sme boli s tým koňom na dotyk k tomu divákovi. A v tom je to, myslím, že je to najdôležitejšie. Mňa zaujíma ešte jedna vec, že sme si povedali, my sme tam nezavesili žiadne pohlavie experimentálne, sme tam nezavesili žiadne kokosové orechy ani to druhé. Tak jak to tie deti brali, že vidia koníka, teraz si povedali, to je koník, že či to brali, že či všetci to brali, že iba že to je koník, alebo či to brali, že to je kobylka, alebo to je žrebetko, alebo jak pristupovali k tomu, že... No ja chcem zdôrazniť jednu vec, že tie deti boli nadšené tým, že vidia koňa ako takého, pretože dnes vidieť na ulici koč alebo voz ťahaný koňom, a zvlášť v takom meste, ako je Prešov, tak to je rarita. Voľakedy pred 50, 60, 80 rokmi v mestách kone chodili. Vozy boli. Dnes nie. Dnes živého koňa môžu vidieť deti jedine na nejakých tých farmách, gazdovstvách, ale v meste ako takom
živého koňa ťažko stretávať. Ale ty to tak hovoríš, ako keby, že pred tými 50 rokmi bežne sa vyskytoval v meste na ulici šašo. No áno. No tak šašo nie, my hovoríme o koňoch teraz, nie? O koňovi. Čiže veľmi zriedka už teraz vidieť koňa, ktorý by ťahal nejaký kočiar. A toto bola určitým spôsobom náhrada. A preto tie deti s takým nadšením prichádzali aj k tomu umelému koňovi. No ale ani šašov nie je tak ako zriedkavo. No tak šašo to je druhá vec. Šaša nevidieť. Že ešte šašo a s koňom. Áno, to nerarity svojím spôsobom. Šašo s červenou jahodou na nose, áno, to je kôň s jahodovými gaťami. No, už len tým, že ako bol ten kôň... Možno, že sme tie deti trošku zmiatli tým, keď videli svojho živého koňa niekde a naraz videli takého umelého koňa s takým umelým doprovodom. Takže myslíte, že je to v poriadku, že tento vstup by mal ostať aj na budúce? Určite, musí zostať. Mohol by zostať. Čo je to budúcnosť? Kedy je tá budúcnosť? Tak o rok. Do životie. No, do živote. Ešte sa vrátim k tej téme tých šašov. Tam totižto neboli dvaja klauni, dvaja šašovia. Vlastne aj sám kôň sám o sebe, ako bol teda pripravený, ako je teda pripravený, istým spôsobom vystupuje ako klaun. Že to vlastne, my sme boli, by som povedal, len takí biední koňovodiči, pretože dominantou bol teda samozrejme, že ten kôň. Sa tak považuje skôr za doprovod toho koňa. Áno. No a niečo by si menil, niečo by si inovoval? Ja myslím, že nie. Nie je dôvodu. Taká zmena? Nie, pravda, zmena nie. Ja plne potvrdzujem to, čo hovorí kolega, že hviezdou večera neboli tí dvaja koňovodiči, ale bol ten kôň. No hviezda určite žiarila, lebo... A ono to korešponduje vôbec aj so znakom mesta Prešov, ten kôň. To je také symbolické. Hviezdy žiaria, aj on žiari tak, že oči mu žiaria. No áno. Na ne oči žiarili, áno. To je ozajstná hviezda, tu mu svietia oči. Takto. A bolo to určitým prekvapením, keď v šere, v prítmi naraz zasvietili tie oči koňa. To aj dospelí, ktorí chodili od toho koňa, kvitovali to s nadšením, by som povedal, keď zasvietili tie oči. To mi tak pripomína, že aj keď je tma, ten koník jasne vidí, kam ide. Vidí svoj zámer, vidí svojho pôsobenia. Aj keď ho jemne korigujeme. On vidí dopredu svoju budúcnosť. Tými očami vlastne žiari niekde do budúcna. Žiari do budúcna. Áno. Je to veľmi kreatívny koník. No dobre, to sú deti, to je ten prvý vstup, čo sme mali. A ten druhý vstup, ste sa zmenili, premenili ste sa čarovne na gazdov. No tak sme museli, v tom druhom vstupe sme museli zdôrazniť, alebo sme museli oboznámiť obecenstvo, kde ten kôň žije, kde prosperuje, kde ho chováme. Na to, ako gazdovia sme museli pri tomto druhom vstupe sme museli zdôrazniť, museli riecť, že existujú jahodové plantáže, že ten kôň... Jeho jediným pokrmom sú jahody. Sú jahody, áno, jahody. To je raritný kôň, ináč živé kone a iné kone, pokiaľ to obecenstvo nevie, tak sú krmené ousom, obrokom. To sa hovorí obrok. Ale tento kôň, ten je živený jahodami. Jahodami, vyslovene jahodami. Zvlášť, a samozrejme aj jeho produkt teda zažívania je takisto... Je jahodový trus. Jahodový trus. Stade to vypadáva. A o ktorom pôsobení toho jahodového trusu sme
sme teda oboznámili obecenstvo. Vy máte to normálne ako štúdiu, nie? Že áno, že štúdiu, že čo je možné s tým jahodovým trusom podnikať. Jasné. Áno, povedzme v kozmetickom priemysle. Preto ten koník jahoda má aj tie, by som povedal, trenírky, kde sa zachytáva ten trus. My sme predsa nemohli trúsiť ten trus po meste. On je vzácny. Samozrejme, že je vzácny. To som si myslel. No a tak venujete tomu samozrejme nejakú takúto teatrálnu vedeckú štúdiu. Áno. Niekoľko vedeckých štúdií existuje. Niekoľko vedeckých štúdií, kde je analyzovaný ten trus. Kde trúsite tieto múdrosti. Áno. Určite. Áno. Musíme oboznámiť vlastne celé to naše prostredie, v ktorom sa tento náš koník nachádza, za akým účelom vlastne on konzumuje práve tieto jahody a čo sa všetko možné dá proste z plodín alebo ja by som povedal, zo zvierat, ktoré na našom gazdovstve žijú, teda nielen kone. My tam máme aj kravy, aj ovce, ktoré sú tiež jahodové. Áno. V Rakúsku majú, teda vo Švajčiarsku majú milku, ktorá je fialová a my máme konice, ktoré sú No a dobre, ale prečo jahodové. ste sa potom rozhodli, keď máte toľko zvierat, že prečo ste mi do toho tak nevstúpili a nepovedali, že dobre, Jaroslav, ale my tu máme predsa iné zvieratá. Máme koňa, nedávajme tam koňa, možno tam dajme ovcu, možno tam dajme prasa. Prečo tak? Z bezpečnostných dôvodov, pretože keby sme tam mali prasa, tak to prasa by asi skončilo niekde na ražni a to by nebolo dobré. Takisto aj s ovcami, pre Boha živého, na ovci sa tie detičky nemôžu povoziť, ale na tom koni áno. Jasné. Ten kôň je viacej účelový, ako povedzme tie ostatné A viac ho vidieť, nie? No určite. A slona nemáš? Uvažovali sme aj o slonovi, nejakom jahodovom, ale zase v rámci toho, že je to pouličný, by som povedal, pouličná atrakcia, tak ten slon by tam zabral veľmi veľa miesta. Lebo keď tam ideme cez tú Florianovú ulicu a my tam by sme išli na to námestičko v tom Prešove, oni tam aj majú taký nižší oblúk. No tam by neprešiel. Tam proste by sme nepretlačili asi. Nie. Ja si spomínam, že sme o tom rozprávali, že nakoniec sme ostali pri tomu koňovi. Áno, určite, to je asi najlepšia verzia. Keby tam boli sliepky, tak by sa zase poutekali a splínuli by. A nevidieť vás tam. Áno. Potom s nimi, hej? Že to by tak určite, lebo by sa rozptýlili medzi ženskou populáciou našich divákov, takže nebolo by to dobré, aby tam zapadli proste sliepky. A mali ste úspech? Niekto si zobral tie vaše rady, jak pestovať jahody, jak chovať koňa k srdcu? No, to budeme vidieť v budúcnosti, pretože či si niekto vzal k srdcu tie naše skúsenosti, alebo nie, to nemôžeme potvrdiť ani vyvrátiť. Hej. Uvidíme to výskumný ústav jahôd to potom zistí, akože ako to malo. Uvidíme. Ako to má ďalšiu perspektívu, proste táto jahodová kultúra, lebo musíme hovoriť o jahodovej kultúre, ktorá zasahuje tak do oblasti života človeka. Takisto. To je špeciálny odbor, že koňokultúra, jahodokultúra, kulturológia. Ja som taký smelý, že predpokladám takto, že ako bolia, kedy ľudstvo prežívalo dobu kamennú, železnú, medenú, že bude teraz prežívať dobu jahodovú. K dobe jahodovú. A to je vzelka. To je veľký počet, toto áno. Lebo keď je jahoda, je potom aj pohoda. A toto práve vyplýva. A tu ideme do tej tretej oblasti. Do tretieho vstupu, ktorý ste tam mali. Presne tak. A to už by som vám povedal takto, že ja by som vás mal predstaviť ako politických lídrov.
No, pri všetkej skromnosti, Pri áno. všetkej skromnosti, áno. Pri všetkej skromnosti, áno, sme politické Vy ste lídri. dvaja hlavní zatiaľ jediní členovia, zakladatelia novej politickej strany. Poprosil som vás, aby ste to vykreovali, aby ste to jednoducho načrtli a hneď, aby ste urobili neskutočne ako celý koncept k tomu. Takže vás poprosím, povedzte teda, že čo to za politickú stranu ste vymysleli? No je pravdou, že sme novou politickou stranou, že sme len dvaja. Existovali v minulosti takéto strany, ktoré boli mnohopočetné a naraz sa svrkli na jedného, dvoch. Máme také politické strany aj v skutočnosti, takže sme rovnocennými partnermi zatiaľ, keď sme len dvaja, ale vzhľadom na náš program, ktorý máme a ktorý vyplýva z kmeňa slova jahoda, to jest hoda, s prívlastkami, tvorí náš program. Stačí na tom kmeňovom základe hoda pridaním predpôn. Napríklad Zhoda. Zhoda, Je áno, zhoda. pridávame zhoda. Tým ste začali. Áno, Ste sa zhodli. musí byť. Každá jedna politická strana by mala mať istým spôsobom vnútornú zhodu. My z tohto, na tomto základe vlastne budujeme celú našu budúcnosť, nielen našej politickej strany, ale celú budúcnosť Slovenska ako taká. Však si zoberte, že keď budeme mať zhodu a pridávame ďalšie napríklad predpony, áno, a získame dohodu. Dohoda, teda zhoda, dohoda. Tak. Ja ešte chcem pripomenúť, že vychádzate z jahoda. Áno, Keď oddelím, že ja, pomočka hoda, áno. tak vlastne to je úžasné na tom to, že vy idete od seba ja. To je, Áno, Ja zo som. svojej podstaty. v rámci výskumu sme prišli na to, že slovo jahoda môže byť tak podstatné meno ako aj sloveso. Áno. Ja hodám. Ja hodám, ty hodáš, on hodá, On my hodá. hodáme, vy hodáte. Že to je proste sloveso. A oni hodajú. Oni hodia. Oni hodia. Ale pokračujeme v tom pridávaní toho Nikto do vás nehodil jahodu. kreovaní toho kmeňa hoda. Tak od zhody prešli sme na dohodu. Dohoda. Ja si to píšem, lebo to sú veľmi zaujímavé. Určite. A keď máme zhodu, nakamerujeme. keď máme zhodu a urobíme dohodu, tak z toho čo vyplýva? Výhoda. Výhoda. S tvrdým i. Áno, výhoda, samozrejme, to je úžasné, lebo sme to na je Slovensku, tak ďalšia tvrdý. časť, by som povedal, Výhoda. nášho hesla, získať proste výhodu v spoločnosti a výhodu našej spoločnosti voči iným spoločnostiam, ktoré nás Mi tak obklopujú. napadá, že to bude absolútne výhodná spoločnosť. A vychádzajú z týchto, Výhodný koncept. áno, a vychádzajú z týchto troch predpôn. Zhoda, Dohoda a výhoda. výhoda, plynie čo? Pohoda. Pohoda. A čo To je potrebu- koniec. To je konečný, by som povedal, Cieľ cieľ. našej strany. Cieľ Proste- našej strany. Dosiahnuť v našej spoločnosti pohodu. Samozrejme, že môže sa stať náhodou, že by bola nejaká nehoda. áno, Že to sa stáva. Náhoda prinesie aj priniesie nehodu. nehodu, Alebo nejakú inú príhodu. príhodu, ale to sú... Výhodu. Ale s tým musí človek počítať, pretože je to živý organizmus. Tá naša strana. Ale podstatné sú vlastne Všelijakí tieto... ľudia sa nám môžu tam prikryť, ktorí spôsobia príhodu alebo nehodu. Ale vy ste už na tom tak si S tými si myslím. ľahko poradíme. Hej, že znova to nahodíte na tú zhodu. Áno, áno. Hodím to ja, hoda,
schodím to, alebo stočím to znova na tú zhodu a znova to ide tak, ako to má. Áno, má to pokračovanie. Pokračovanie a ide až do tej pohody. Do tej pohody. A keď získame teda tú konečnú, by som povedal, pohodu, zase sa vrátime k tomu kmeňovému základu hoda a vôbec k jahode ako takej, povedzme ako k slovesu, je jasné, že táto strana, naša strana, keďže sloveso je konatívne, smeruje od nás ku všetkým. Preto ja ho dám, ty ho dáš, on ho dá, my ho dá. My nie sme politická strana, ktorá by len brala, ale práve naopak, politická strana, ktorá len rozdáva. Rozdáva. O to sa jedná. A hlavne rozdáva tú pohodu. A vzhľadom na tento cieľ predpokladáme úžasný nával členov. Momentík, a ja vás predviem, ja sa chcem opýtať, že či ste vy dvaja sa v tomto treťom vstupe zhodli, ako budete oslovovať ľudí. Lebo predpokladám, že na to ste tam boli, že by ste nabrali nejakých členov, alebo aspoň poinformovali tých ľudí, že akú stratégiu ste zvolili. Oslovenia ľudí. Akú stratégiu budeme voliť? No tak v prvom rade ľudí oslovujeme tým... Stratégiu? No, tak na Slovensku tú stratégiu by sme volili, čo ja viem, podávaním nejakej látky, ktorá by ovplyvnila ovplyvnila ich myslenie, smerujúce k realizovaniu týmto štyrom hlavným bodom našej politickej strane. Pôvodne sme chceli robiť... Čo by to asi tak mohlo byť? Pôvodne sme chceli robiť guláš, lenže konský guláš by asi u nás neprešiel. Ľúto by nám bolo našich koní. Tak sme volili radšej nejakým produktom z tej jahody. Použiť nejaký produkt tej našej jahody. Nie trus. No a po veľkom tomto výberovom konaní sme sa dohodli, či by nebolo najlepšie nejakú priesvitnú takú látku, ktorá by sa dostala do tela potenciálnych voličov a členov našej strany. Vyvolala tam pohodu. Áno, vyvolala v tom tele pohodu. Áno. Počkaj, to mi tak príde, že to tak naopak, že vy im dáte nejakú látku, oni tú látku požijú a cítia sa v pohode. Zistia, pre nás to má výhodu. Ale aj oni zistia, že majú výhodu, že z toho nejakú, z tej výhody plynie dohoda a absolútne zhoda s vami a oni si povedia, aj ja som jahoda a sú vás a automaticky sa stávajú členmi vašej politickej strany. A plní zámer našej strany, základný atribút našej strany plní. Áno, dosiahnuť pohodu. Ale keď sa do toho ten človek dostane, tak z toho ani nie je úniku, dá sa povedať. Preto sme sa rozhodli, že použijeme, by som povedal, ako vnadidlo, by som povedal, pre budúcich členov našej strany. Absolútne, by som povedal, slovenský produkt, ktorý je známy a certifikovaný, ale ešte nie je na našom trhu bežný. A to je proste jahodovica. Jedným slovom jahodovica. No už je to vonku, už tomu nezabránime, je to jahodovica. Ja si to píšem, jahodovica. Jahodovica, určite. S mäkkým i. Jahodovica by bolo stredným, ale jahodovica. No tak ja si to nájdem, ja otestujem, ochutnám určite. Zatiaľ sa to nevyrába vo veľkom množstve. Sú len určité vzorky. Limitované množstvo. Takže vy vlastne krásne spolupracujete
s tými s výskumným ústavom, s gazdami, aj producentom a producentom. Áno. Ja hovorím, je to vo veľmi malom množstve sa to zatiaľ vyrába. Veľmi pekne len ste pre vybratých ľudí. Tak. Ktorí sú naklonení pohode. Lebo ktorí v prvom rade sú schopní zhodovať sa s našou stranou. No lebo veľa ľudí nemajú práve najlepšie vnútorné nastavenie a je tých asi zrejme poliedko tých ľudí, čo cítia takú pohodu a túto plynúcu z tohto. To myslím, že takýto program nemá žiadna politická strana. No nemôže mať. To je tak dokonale premyslené, pán kolega. To je tak dokonale premyslená naša stratégia, že nás nikto nemôže vyhodiť zo sedla toho koňa. Nikto. No veľmi pekne, ako vy to máte tak vymyslené, že v tom prvom stupe ako klauni už sa prihovárate tým najmenším potenciálnym budúcim našim členom. Určite. Voličov. Áno. A potom ich trápili ste klinec po hlavičke. A potom ich informujete, aké výhody to má, aké výhody má humor napríklad, tráva, jazdiť na tráve, vlastne na skejte, s gačami, jahodovým, venovať sa chovu koní. A tak ďalej. Až potom dospeje myšlienkovým pochodom, dospeje potenciálny človek, dospeje k tomu, že jedine strana Jahoda je tá prospeje jeho pohode. Hej. A vôbec ako prospeje celej spoločnosti. Preto je veľmi dôležité začať s tou politickou výchovou už u tých malých detí. Áno. Od útlej mladosti by sa povedal. Keď ten človek raz v živote sa dostane na takú križovatku ciest, tak tá pravá cesta sa nachádza vľavo. Pri tej jahode. No áno. Hoci títo, ktorí hovoria, že vpravo, a tí budú oponovať samozrejme. Aj tí, čo hovoria, že ani pravo, ani vľavo, ale stredom, aj tí budú oponovať. Chcem povedať, že Jahodovica vlastne zmení radikálne zrejme Slovensko. No totálne, pán kolega, totálne. To na tom piedestáli prvého miesta, že tu by nejaké tradičné slovenské opojné nápoje mohli byť, tak tá Jahodovica, vy to tam chcete vymeniť. Áno. Určite. Vy to tam chcete akože tie alkohole, má to alkohol? Áno, samozrejme. Aha. Akože? Momentálne sa vyrába. Alkoholom sa vyrába toto? No vyrába sa s alkoholom, samozrejme, tak nebránime sa priznaniu, že to je alkohol. No, že môže tam byť aj alkohol. Ale je to jemný alkohol. Jemný. Nie je to agresívny alkohol. Nie je agresívny v žiadnom prípade. Po použití tohto akože alkoholu človek nie je agresívny, ale je v pohode. Áno, je v pohode. Je v pohode. Táto Jahodovica prináša pohodu. Tak. Už keď sme pri tom alkohole, samozrejme, že tá výchova k požívaniu, by som povedal, produktov jahôd musí prebiehať naozaj od útleho veku. Nenarážam teraz, že deti treba napájať hneď alkoholom. Len jahodkou. Jahodkou. Lesnou jahodkou. Takou najprv malou jahodkou. Môže byť maličká jahodka. Určite, ale jednak, že by mala byť tá jahoda konzumovaná v surovom stave. Zrelá. Ako? Zrelá jahoda, samozrejme. Potom vo forme, napríklad u detí, vo forme koktejlov. Džusíkov, zmrzliny. Pretože my chováme aj krabičky na jahodové trávičke. Áno, a to oni vydávajú jahodové mliečko. Cukričkou. Vysokým obsahom vitamínu J. A to málo ľudí vie, že existuje vitamín J.
A to je z medicínskeho hľadiska produktom našich jahodových plantáží. Vitamíny J. Vitamín J, áno. Tento vitamín J vlastne obsahujú, tak by som povedal, základné rastlinky, ako aj samotné ovocie, teda tie jahody a samozrejme všetky produkty vyrábané práve z jahod. Ešte aj ja. Aj jahodovica obsahuje vitamíny J. Veľmi dobre. No ale vy tak ako, ja som vás videl, že vy ten prvý vstup, klauni, ten druhý vstup, to znamená tí gazdovia, ten tretí vstup, páni v sáčkách, klobúčik, kravatička, slušné vystupovanie. A tak vy ste boli dosť vytrvali, že celý deň na nohách makáte jak takí kone. Proste pracujete, celý deň sa venujete tomu, toto je proste obdivuhodné. Odkiaľ máte na tú sílu? Áno, len preto, pretože sme videli perspektívu rozširovania členov našej strany. Aby sme do tej spoločnosti priniesli pohodu, pán kolega. Pohoda. Áno. A to aj keď 12 hodín by sme, alebo 24 hodín by sme. Takže spätne tá pohoda z tej jahody vychádzajúca sa niesla celým tým dňom. Jahodovým dňom. Pardon, prepáčte. Hollywood volá. Chcelo by to uzavrieť, že prvý, druhý, tretí vstup pekne ste odovzdali svoje posolstvo tým ľuďom na akcii. Niektorí aj ochutnali opojný nápoj, súhlasili zrejme s programom, so všetkými bodmi, súhlasili tí ľudia a tak ďalej. Takže ja by som sa chcel opýtať na záver, že ako vnímate to svoje prvé vystúpenie vôbec, takto v tej trilógii, že ste vystúpili ako s tým koníkom, ako to vnímate? Stálo to za niečo? Nemalo to odozvu? Čo si myslíte? Jak to hodnotíte vy, ten výstup? Tak samozrejme, hodnotiť nás bude až história, ale by som povedal takéto prvé stretnutie s potenciálnymi našimi divákmi, lebo musíme ich brať ako divákmi, sme predsa len divadelníci, bol veľmi pozitívny a veľmi predpokladám, alebo dúfam, že toto naše snaženie nebolo len jednodňové, by som povedal, ale že sa bude opakovať aj v budúcnosti v nejakom inom prostredí, v iných mestách, že to bude také, ako by som povedal, potulný program, preto je ten koník aj na kolieskách, aby sa dával presunúť na väčšie vzdialenosti, že nebude len, teda nezostane len v podobe tohto jedného vystúpenia, ale povedzme, že rozširovanie proste našej členskej základne aj na území, povedzme, celého Slovenska. No jasné. Lebo to by bolo škoda, aby to zostalo len v Prešove. To sú veľmi pekné myšlienky. Ja musím povedať, že vy takto žijete. Ja som si teraz uvedomil, rozprávame sa, čarbeme, že vlastne vy tou pohodou, zhodou, výhodou a týmito vecami, celým takýmto konceptom, vy vlastne žijete celý život. A vy ste si len jednoducho to pred touto dôležitou akciou to celé dali ako keby dokopy, očistili, upravili a tak ďalej. A teraz ste to predniesli. To našim konečným cieľom, ako by som mohol povedať, riecť je, že naša
Prvá lastovička bola vypustená v tomto meste, v ktorom sme pôsobili, pokiaľ ide o založenie a ciele našej strany, ale našim ďalším pokračovaním bude naša snaha dosiahnuť, aby sme v našom parlamente dosiahli 100% zaručenie našej strany. 100% zastúpenie 100% zastúpenie členov našej strany. To je našim konečným cieľom. Počnúc od toho koňa, cez Jahodovicu, až po dosiahnutie schody, dohody, výhody a pohody. Tak, jasné. No dobre, tak vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa tak angažovali, že ste vdýchli taký život, proste taký iný, ukázali taký iný pohľad na život. Že sme úplne vyliali svoje vnútro. Vyliali svoje jahodové srdce, že ste vyliali do toho projektu. Áno. A nie len srdce, ale aj ostatné orgány. Všetky orgány. Všetky orgány. Niektorí politici hovoria o svojom srdci, že dáme vám svoje srdce, ale my zástupcovia, my zakladatelia, členov Jahody, my vám venujeme všetky naše orgány. Všetky orgány. Všetky vnútornosti teda. Všetky vnútornosti. Aj dušu, predpokladám. No tak samozrejme, duša ide s vnútornosťami. Dobre, takže má to hlavu, petu, vnútornosti, aj dušu, aj jahodu, aj jahodovicu. Všetko to má pekne usporiadané, všetko to má svoj zmysel. Samozrejme máme zmysel pre nezmysel a týmto to dáva zmysel. Áno, to je negácie. Ďakujem krásne, ďakujem. Tak, na zdravie a nech... Na zdravie a tešíme sa na, by som povedal, budúce pokračovanie nášho poslania, ktoré máme teda vďaka tomuto projektu. A do skorého videnia. Tak, nech žije jahoda. Nech rastie jahoda. Do skorého jahodového videnia. Do jahodovidenia. Do jahodovidenia, tak. Do jahodovidenia. Stačí? Čože? Spústa nezmyslov. Bože. A toto je konina. No som zvedavý, ako z toho urobíš dvojminútový vstup. No, aj keď kopu tých nezmyslov vystrihne, tak neviem, či to ostane na 3 minúty. Ešte si to odfoť. To si nechaj. To si... budeš vysvetľovať.